Pati, počúvaj, keď takto spolu kráčame, myslím si, že by som s tebou vedel kráčať celý život. To je pekné. Ja by som tiež takto kráčala celý život. Možno by sme mali spraviť ten ďalší krok. Čo ty na to? Počkaj. Myslíš svadba? Áno, a prečo nie? No, ak mám za seba povedať, ja som už nad tým rozmýšľal dávno. No tak sa vezmime. To myslíš fakt? Fakt. Kedy som vedel, že Patrícia je tá pravá, myslím si, že asi pár mesiacov, čo sme spolu chodili, keď som bol tak vážnejšie chorý a vtedy som si myslel, že možno, že aj ten vzťah sa rozpadne alebo nejakým spôsobom to nebude vedieť fungovať a práve, že vtedy ma najviac podržala. Takže to bol asi taký zlom v našom vzťahu. No, asi tak, keď nás vzťah prerušila choroba jeho po mesiaci a boli sme od seba kvázi mesiac, no a potom to asi tak utmelilo už náš vzťah a už asi vtedy som vedela, že už je to ten pravý. Filip, beriem si teba, Patrícia, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Patrícia, beriem si teba, Filip, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v zdraví, ani v chorobe, ani v šťastí, ani nešťastí a že ťa budem milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Milí novomanželia, prajeme vám stabilné hodnoty lásky, žiadne výkyvy nálad ani tlaku, pravidelný rytmus šťastia a nech vám to šlape ako dobre nastavený ventilátor. Paťka a Filip, prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, detí, športových úspechov, radosti, karbonových lyžiarok.